diagnostikovali tebe alebo tvojmu blízkemu rakovinu? Dobrá šupa, čo? Ja mám vo svojom živote rakovinu už od svojich 9, čo je viac ako 30 rokov. Najskôr ochorela moja mamina, neskôr diagnostikovali aj moju sestru, pár mojich blízkych priateľov a tiež ja sama som si vyskúšala, aké to je celé mesiace liečiť z choroby, ktorá vykazuje symptómy tej diagnózy, ktorú neplánuješ mať. A takisto viem, aké to je čakať na výsledky histológie, či to bude zhubné alebo nezhubné. Za celé tie roky som nadobudla celkom slušné skúsenosti, čo sa týka rakoviny, aj keď nedobrovoľne, ale predsa. A myslím si, že my všetci, ktorí sme akokoľvek dotknutí rakovinou, by sme si mali pomáhať. Môj spôsob pomoci pre vás všetkých onkopacientov a príbuzných bol napísať knihu. Napísala a vydala som knihu pod názvom Kým dýcham, žijem a do tejto knihy som vložila všetky skúsenosti, ktoré som nadobudla za celé tie roky. Dala som tam všetky rady a tipy, ktoré fungovali u nás, v našej rodine a medzi mojimi blízkymi. Takisto som si tam prizvala pár hostí, ktorí boli ochotní zdieľať svoje príbehy a takisto ich rady a tipy, ktoré by čitateľom mohli nejakým spôsobom pomôcť v ich situácii. Takisto ma napadlo možno tvoriť takéto krátke videá a odovzdať nejaké rady a tipy ľuďom, ktorí to budú sledovať a možno im to v niečom pomôže. Ja ani moja kniha nikoho nevyliečí, bohužiaľ, takú moc nemám. Ale psychicky ľahšie zvládať rakovinu je za mňa kľúčové. Pretože ak dokážete nejakým spôsobom prejsť týmto ťažkým obdobím v lepšej psychickej pohode, môže to mať veľký vplyv na vaše uzdravovanie sa. Myslím si, že všetci sme na jednej lodi, my všetci dotknutí rakovinou a preto by sme si mali navzájom pomáhať.